Prestaňte prosím sedieť pripútaní na svojich miestach až do úplného zastavenia lietadla. Vypnite ho motorom a svetelný transparentov. Vonkajšia teplota je 26 stupňov Celzia a je 19 hodín a 20 minút, teda pristali sme 10 minút pred našim plánovaným príletom. Dámy a páni, ďakujeme vám, že ste leteli s leteckou spoločnosťou Travel Service a s cestovnou kanceláriou Azur Eden. Dúfame, že sa vám naše páčilo, tešíme sa na vás opäť intrinom budúce na palubách našich lietadiel. Na necelej posádky vám želáme šťastný návrat do vašich domov. Ešte raz vám ďakujeme a pekný víkend. Dámy a páni, zostaňte prosím sedieť na svojich miestach až do úplného zastavenia. Sadnite si prosím.